Vítajte opäť v tajomnom svete prvkov. Dnes nás éterická bytosť zavedie k fascinujúcemu praseodímu, prvku zelenej farby a hlbokých tajomstiev. V roku 1885 rakúsky chemik Karl Auer von Welsbach úspešne oddelil didímium a objavil nový prvok, praseodím. Jeho meno pochádza z gréčtiny prasios, znamená zelený a didymos dvojča, pretože bol dlho považovaný za dvojča neodímu. Praseodím je striebristo-šedý kov zo skupiny vzácnych zemín. Jeho soly a zlúčeniny však žiaria nádhernou zelenou farbou. Ponorme sa hlbšie do jeho vnútra. Vnútri kovu sa skrýva dokonale usporiadaná kryštálová mriežka atómov. V jadre každého atómu praseodímu pulzuje 59 protónov a 82 neutrónov, tvoriac stabilné jadro izotopu PR141. Okolo jadra sa v zložitom kvantovom tanci pohybuje 59 elektrónov. Ešte hlbšie, vnútri protónov a neutrónov sa nachádzajú kvarky držané pohromade silnými gluónmi. Elektrónové prechody vytvárajú fotóny a charakteristické zelené spektrálne čiary, ktoré odhaľujú tajomstvá praseodímu. Praseodím, most medzi viditeľným a neviditeľným svetom. Prvok, ktorý odhaľuje krásu a harmóniu vesmíru a inšpiruje nás k ďalším objavom.